Počas tohto ročného Elera sa návštevníci mohli povoziť aj na historickom vlaku. Mali aj veľký, tak zacítili atmosféru obdobia pary. Na trati Kežmarok-Poprad svietila zelená. Krásne, krásne. Deti sa tešia, my takisto. Keď sa otvorili dvere, tak taká biela para išla. Bála, sa mi páčila. Od malého chlapca som sa zaujímal o takéto parné mašiny, čiže prvú možnú príležitosť dostať sa k takémuto ručňu som využil. Keď sme potom pred 20 rokami pomaly doviezli pokazenú tú lokomotívu a opravili sme ju a tak potom sme sa naučili na nej jazdiť. Že nič nie je ťažké, len treba skúšať a potom to ide. Nič nie je tak. Pozerám, že vy tu stále s niečím krútite. Čo to robíte? Treba stále doplňať vodu do kotla a prikladať do pece. Aký výkon má tento rušeň? 2000 koní. Maximálna rýchlosť? 100 km za hodinu. Ako často chodíte s touto lokomotívou? Tak 4-5 razy do roka. 4-5 krát, no toho roku je to viacej, asi 11 krát chodím. Pri akých príležitostiach? Tak bude nejaké výročie, alebo býva zrast takých historických lokomotív. V čom je náročná údržba takejto lokomotívy? Ja, tak celé je to náročné okolo tej parnej mašiny, lebo je to staré a... No, ale keď je záujem a chce sa, tak to ide.